Zdravím drobných vinohradníkov a vinárov. Mnou určený čas oberačie prišiel a plný očakávania pripravujem všetko na nástup do vinohradu, zozberať to, o čo som sa celý rok staral. Na kvalite hrozda už teraz nezmením nič. Dozrelo do určitého stupňa zrelosti, má určitý zdravotný stav, ktorý bol ovplyvnený predovšetkým ľadovcom na konci júna 2024, čiže presne 26.6.2024. Kvalitu hrozna a úrodu hrozna hodnotím na 2. Nie je to úplne dokonalé, z toho dôvodu, že som dostal ten ľadovec, ale surovinu na výrobu akostného vína je to podľa mňa veľmi dobrá. Preto sa pri spracovaní hrozna, hlavne pri týchto vysokých teplotách, musím dôrazne zamerať na správne spracovanie hrozna a jeho ochranu. Tak by sme mali spraviť všetci. Bobula hrozna na neporušenom strapsi je veľmi dokonalý obal, ktorý chráni vnútorný obsah bobule proti všetkým nežiaducím faktorom. Preto je dôležitý tzv. Šetrný zber hrozna, pri ktorom nedochádza alebo len v minimálnom množstve k porušeniu bobul hrozna. Na povrchu každej bobuly sa nachádzajú predovšetkým apikulárne divoké kvasinky. Nachádzajú sa tam octové baktérie, ktoré mužte okamžite produkujú nežiaducké látky a ich obsah sa na poškodenom hrozne v priebehu 1-2 hodín zvýši až 40 násobne. Uvoľnený mušt z bobuly okamžite podlieha oxidácii dušným kyslíkom a oxidačnými enzymami, predovšetkým polyfenol oxidázami. Preto ja prisúdiem škopky pyrosiličitanom na spodok škopku. Zoberiem pyrosiličitan, toto je napríklad 100 gramové balenie. Predpokladám, že bude mať cirka 20 škopkov hrozna, tak do každého škopku potom na spodok troška pyrosiličitanu rozdelím týchto 100 gramov a troška nasypem do každého škopku, aby sa ten uvoľnený muš, ktorý bude na spodku sa nachádzať toho škopku, aby nepodliehal okamžite oxidácii. Ako budem postupovať pri spracovaní hrozna, čiže mletí a lisovaní, závisí od viacerých faktorov. Ja uvediem 3 základné. Závisí to od kvality hrozna, či je hrozno zdravé alebo poškodené ľadovcom, chorobami, teploty suroviny a prostredia a aký typ vína chcem z daného hrozna získať. Mletie hrozna je z technologického hľadiska veľmi dôležité. Malo by byť šetrné. Pri mletí by sa malo hrozno zbaviť strapiny a najlepšie by bolo, keby sa hrozno najprv zbavilo strapiny a potom sa zomlelo. Lebo v strapine hrozna je veľa nežiaducich horkých látok, ktoré sa môžu pri mletí hrozna dostať do muštu. Ukážeme si takú krátku ukážku, že aký bol vývoj tých mlynčekov, ktorý som zažil aj ja vo svojom vinárstve. Veľmi dávno, pred 25 rokmi mám tu ešte veľmi starý mlynček. Veľmi dávno, čo sa týka mletia hrozna, veľmi dávno sa používal na mletie hrozna takéto ručné mlynčeky. Bolo to veľmi jednoduché mletie hrozna, vidíme 2 válce, medzi ktoré padali bobuly, hrozno sa tam mlelo. Nevýhodou bolo, že bolo treba na to ľudská sila, človek musel sa narobil sa, kým to hrozno zomlel, mlelo sa to aj so strapinou. Jediná výhoda tohto bolo, že pri tom mletí bolo veselo, že pohonná látka bola zvyčajne nejaká pálenka, vínovica alebo slivovica, terkelica, pretože keď sa mlelo hrozna, chlapi sa striedali a bolo to stále neustále treba naberať hrozno a sypať do mlynčíka a krútiť s kľukou. Toto je už dávno za nami, pretože takéto výroba vína bola v tom zlá, že do rmutu sa dostávala aj strapina a z tejto strapiny nežiaduce látky do budúceho vína. Asi pred 21 rokmi, v 2001 som si to kúpil, 23 rokmi som si kúpil tento mlynček, ktorý je už podstatne modernejší. Modernejší hlavne v tom, že má elektrický pohon. Ďalšie je to, že strapina je zbavovaná, hrozne zbavované strapiny a zomleté hrozno padalo do kadí. Bol to veľký pokrok a tým pádom sa dosiahla aj kvalitnejšia surovina na výrobu vína, lebo strapina bola preč, nežiaduce horké látky sa do ňoho nedostávali do rmutu a rmut bol zbavený tejto strapiny. Je to už mlynček, ktorý má veľa rokov, veľa hrozna zomlel
ale už tieto technológie pokročili ďalej a dostali sme sa ďalej a ja som pred 5 rokmi kúpil tretí mlynček, ktorý používam momentálne pri výrobe vína. Toto je už celonerezový mlynček, čiže materiál kvalitný, vhodný na spracovanie, výrobu vína a spracovanie potravinárskych výrobkov. V tomto prípade je tento systém odlišnejší od toho, že hrozno sa najprv mele, potom odstrapinuje. Tu prebehne v tomto mlynčeku najprv odstrapinovanie a potom šetriny pomocou lepatkového čerpadla je porad hrmut cez hadicu hnaný do lisa, kde prebieha lisovanie. Tento spôsob spracovania hrozna v tomto mlynčeku je podľa mňa najšetrnejší a na výrobu vína v mojom prípade najvhodnejší. Je to taká krátka expozícia, to vidíme, ako bežal ten vývoj u nás malovinárov a ako tie technológie neustále napredujú. Každé poškodenie hrozna, ktoré nastane vo vinohrade, znižuje kvalitu budúceho vína. No platia určité pravidlá, ktorými by sme sa v malovýrobe mali riadiť. Ak je hrozno poškodené do 5%, mali by sme pracovať s hroznom ako so zdravou surovinou. Moje hrozno pokladám za hrozno tejto kategórie, čiže zdravé hrozno. A preto aj tak budem postupovať. To znamená, že rmut ošetrím počas mletia pyrosiličitánom sodným dávkou 5 až 10 gramov na 100 kg hrozna. Ja dám v tomto teplom počasí preto vyššiu dávku tých 10 gramov na 100 kg hrozna, aby som obmedzil pôsobenie enzymov, lebo pri vyššej teplote tieto oxidačné enzymy pôsobia aktívnejšie, tak aby som ich činnosť čo najviac obmedzil. Pektolický enzym na zvýšenie výlisnosti a iných pozitívnych účinkov na mušt a budúce víno pri spracovaní Milleru Thurgawu ja nepoužijem. Surovinu sa budem snažiť rýchlo spracovať. Pektolický enzym na uvoľnenie arómy použijem až do kvasiaceho vína druhej polovici fermentácie. Čiže na kvasnej krivke si to odsledujem a keď budem vidieť, že som už za polovicou fermentácie, tak pridám tento pektolitický enzym na uvoľnenie arómy do daného kvasiaceho mladého vína. Všetko hrozno, ktoré si spracúvam, si vážim, aj z mojej úrody. Tak viem potom, koľko pyrosiličitínu mám dať na hrozno, koľko môžeme očakávať, že bude výlisnosť a koľko muštu vylisiem z daného hrozna. Prepočet používam taký, že na 1 kg hrozna rátam výlisnosť 0,7485 litra muštu. A potom si viem porovnať aj úrody, keď mám odvážené hrozno s predchádzajúcimi rokmi a tak viem posúdiť, že aký bol tento ročník, čo sa týka množstva hrozna. Pri poškodení hrozna nad 5% si hrozno vyžaduje postup spracovania, ktorý od začiatku bude trocha iný a bude výrazne eliminovať nežiaduce vplyvy na budúce víno. Surovinu treba šetrne a rýchlo zozbierať a spracovať. Tu pri poškodenom hrozne je veľmi dôležitá tá rýchlosť. Čím skorej to dokážeme spracovať, tú surovinu, čiže vylisovať daný mušt, až do fázy vylisovania daného muštu z hrozna, tým menšie následky bude mať tá zlá surovina na kvalitu budúceho vína. Sírenie hrozna treba zvýšiť nie 5 až 10 gramov na 100 kg hrozna, ale na 10 až 15 gramov na 100 kg hrozna. A po zomletí hrozno rýchle spracovanie rmutu, čiže lisovanie. Jednoznačne, keď máte poškodené hrozno, silnejšie ako 5%, nepoužívajte enzymy. Na odkalenie muštu pri poškodenom hrozne treba použiť Moštrein Portek v dávke 100 gramov na hektoliter muštu. Ešte doporučujem aj pred odkalením, keď máme už vylisovaný mušt, ktorý odkalujeme pomocou spomenutého Moštreinu, ešte dosíriť ho ten mušt, aby malo v ňom voľná síra okolo 30-40 mg na liter. Tohto roku ja doporučujem, aby sme v našich hroznách hmutoch realizovali maceráciu. Macerácia je operácia, ktorá nám môže závažným spôsobom ovplyvniť charakter budúceho vína. Dobre zvládnutá macerácia pozitívne, ale zle zvládnutá macerácia môže ovplyvniť budúci charakter vína negatívne.
Cieľom macerácie je vyrobiť z hrozna vína s výraznou ovocnou alebo odrodovou arómou, komplexnejšou, plnšou chuťou. To je hlavným cieľom macerácie. Dneska som sa rozprával s priateľmi vinohradníkmi, ktorí už zahájili zber hrozna, Miller Thurgau, cukor na to cez 18 majú, od Moraviec, a tí, aby potlačili nežiaducu tú teplotu, alebo znížili tú teplotu, začínali pri zbere hrozna ráno okolo 18 stupňov Celzia, tak začali používať aj suchý ľad. Je to cesta, len je to pomerne drahé, 1 kg suchého ľadu, tak okolo 2 eur viacej. No. Takže pri menších množstvách sa dá znižovať teplota hrmutu pomocou suchého ľadu a tak realizovať maceráciu. Kilogram ľadu, keď hovorím, že stojí 2 eur, na 100 kg sa používa od 6 do 8 kg, aby ste znížili tú teplotu. Takže je to takých 10 až 12 eur na 100 kg hrozna navyše. Pri macerácii sa vlastne využíva dlhšia spoločná doba ležania muštu a šupiek hrozna. Je tam veľká kontaktná plocha medzi pevnou a tekutou zložkou hrmutu, umožňujúca extrakciu aromatických a pigmentových látok zo šupky do muštu. Pri macerácii platí prvá najdôležitejšia zásada, že sa realizuje macerácia len pri zdravom hrozne. Pri zdravom hrozne. V prípade, že by ste robili maceráciu pri silne poškodenom hrozne, zhoršujete si výrazne kvalitu budúceho vína. Správne realizovaná macerácia hrmutu pri bielom hrozne má viaceré pozitívne predpoklady pre budúce víno. Zvyšuje sa podiel aromatických látok. Zvyšuje sa extrakt, plnosť budúceho vína. Semienka šupky sú dôležitým zdrojom asimilovateľného dusíka, ktoré kvasínky dokážu využiť na tvorbu aromatických látok a odrodového charakteru budúceho vína. Za 1 až 4 hodiny vzrastie množstvo živín mušte aj o 1/5. Druhá dôležitá zásada pri macerácii bieleho hrmutu je, že pri teplotách na 20 stupňov Celzia nemala by dlhšie trvať ako 2 až 6 hodín, ak nepoužijeme pektolytický enzym. Ak použijeme pektolytický enzym do hrmutu na maceráciu, dobu macerácie treba skrátiť o polovicu na cirka 1 až 3 hodiny. Štvrtá vec, čomu macerácia napomáha, je, že sa vyluhujú do muštu aminokyseliny a mastné kyseliny, ktoré sú dôležité pre kvasínky a správny priebeh kvasenia. Výrazne napomáhajú tomu, že sú kvasínky živšie a fermentácia prebieha bezproblémovo. Ako to býva pri všetkých veciach, ktoré majú pozitívny vplyv, je tam vždy niečo, na čo treba pamätať, lebo to pozitívne sa zmení na negatívne. Aj v prípade macerácie bieleho hrozna, či zastudená pri teplote pod 10 stupňov Celzia, alebo pomocou pektolytického enzymu, alebo bez enzymu, môžeme maceráciou negatívne ovplyvniť budúce víno. Hlavnou zásadou pri macerácii, ako som už uviedol, že ju robíme len v zdravom hrozne. Poškodeného hrozna by do muštu uvoľnila veľa negatívnych látok a výrazne by sa zhoršila kvalita budúceho vína. Rastúcou teplotou hrmutu rastia rýchlosť pôsobenia enzymov. Optimálna teplota pre činnosť enzymov je 45 stupňov Celzia. Čím sme bližšie k tej teplote, tým je rýchlosť pôsobenia enzymov vyššia. Preto, čím je teplota hrmutu vyššia, doba macerácie by sa mala skrátiť. Pretože dlhé pôsobenie enzymov zvyšuje obsah polyfenolov, trieslovín a farby. Polyfenoly ovplyvňujú farbu, horkosť a zvieravý pocit chuti a farebné zmeny vína dôsledkujú stárnutiu a oxidácie. Veľmi často sa to stáva, že vínko je pekné a keď nám troška v ňom klesne síra, sa zrazu objaví taký pink, taká jemný naružový tón. To je práve vtedy, keď je vysoký obsah polyfenolov a trieslovín. A to sa stáva vtedy, keď tú maceráciu robíme troška, by som povedal, dlhšie, jak bolo potrebné. Ďalšou takou negatívnou vecou, ktorou sa stretávame pri macerácii, je, že počas macerácie nám rastie hodnota pH. Súvisí to rastie hodnota pH, čiže klesajú nám kyseliny.
Súvisí to so zvyšovaním minerality muštu, hlavne obsahu sodíka a draslíka. Náraz pri takej 6-hodinovej macerácii môže byť cirka o 1 až 2 desatiny pH, čo pred fermentáciou nie je žiadaný efekt. Ďalšou takou operáciou, ktorú treba spomenúť, je lisovanie hrozna, ktoré realizujeme v našich malovinárskych podmienkach na rôznych lisovacích zariadeniach. Uvediem jedno hlavné odporúčanie, ktoré by sme mali pri lisovaní a spracovaní muštu dodržiavať, a to je: mušt získaný bez lisovania, to je samotok, spracujeme samostatne, a mušt získaný ani lisovaním, tzv. Dolisovku, spracujeme tiež samostatne. Určite získate z uvedených dvoch muštov dve rozdielne vína. Treba si ich posúdiť a vyhodnotiť. A zbadáte, že vína z Dolisovky sú výrazne horkastejšie, trpkejšie, a preto tomuto treba predísť a nedávať ich dokopy. Ja neodporúčam to známe, čo robili volakedy naši otcovia, a robili to viacerí, možno ešte doteraz, že Dolisovku rozdeľujú rovnomerne do všetkých fľaš, ktoré získali pri výrobe alebo spracovaní danej odrody. Zase by som chcel poukázať na kúsok histórie. My malovinári, ako sme spracovávali a lisovali hrozno, vidíme tu klasický jednoduchý preš. Tu je šrof, tak sme to volali, tam kde je ten vyrezaný závit. A vlastne touto pákou sa ťahalo tento šrof, toto klesalo dole, tieto drevá sa sem dali na hrmut, ktorý sem bol vložený do tohto koša, a postupne sa to ťahalo pomocou rúk, voľne rukami, alebo keď sme chceli zvýšiť silu, tak sme si ešte nadsadili trúbku a takto sme zvyšovali tlak. Bol to klasický spôsob lisovania do koš a šťava nám vytekala cez tieto otvory, cez tento žľab a cez sítko do vedra. To je také, už ja to používam len ako taký dekoráciu pri mojom vinárstve. Tento preš je taký troška krok ďalej oproti tomu prešu, ktorý sme si pred chvíľou pozerali. V tomto prípade už dochádza ku kombinácii jak pomocou šrofu, závitu, pomocou ruky, keď sa ťahalo, ale dotláčanie už prebiehalo pomocou hydraulického zdviháku. Tým sa zvýšila sila, ktorú sme tlačili na dané hrozno, a dala sa dosiahnuť vyššia výlisnosť. Tu je to demonstratívne ukázané. Sítko bolo, ktoré zachytalo občas nejakú tú šupku, ktorá keď vypadla z preša a do vedra stekala šťava, odkiaľ sa tá šťava vylievala potom do fľaža. Takto prebiehalo lisovanie. No a ja používam na lisovanie väčšieho množstva tento lis, ktorý má už 40 rokov. Ten má nerezový kôš, ktorý sa otáča, a pri otáčaní do jedného smeru sa posýva pies, ktorý zvyšuje tlak a postupne lisuje hrozno a šťava vyteká do vani pod týmto prešom. Takže toto je taký ďalší typ lisu. Najlepšie lisy, ja už nebudem investovať do rozšírenia technológií, sú teraz momentálne pneumatické lisy, kde prebieha najšetrnejším spôsobom lišovanie hrozna, pretože tam sa dajú meniť tlaky, dajú sa tam rôzne veci robiť tak, aby to lisovanie bolo čo najšetrnejšie a ten muž bol čo najšetrnejším spôsobom vylisovaný. Takže toto sú také technológie malovinárov, ktoré sa nachádzajú. Každý máme nejaké iné, niektorí lepšie, niektorí majú hydrolysy, niektorí majú pneumatické lisy a podobne. Takže každý sa snažíme to víno vyrobiť nejakým takým vhodným spôsobom vylisovať, aby sme získali čo najkvalitnejšie vína. Už máme v našich pivniciach prvé burčiaky a už pomaly aj mladé vína ročníku 2024. Mal som aj ja prvý burčiak z Iršaju, Oliveru. Bol som spokojný, celkom zaujímavý, aromatický, pekný burčiak. Začul som ale informáciu, ktorá prebehla tak v okolí, že vzhľadom na to, že bol rýchly priebeh dozrievania hrozna a podstatne kratšia doba, počas ktorej hrozno dozrievalo, a ja oberám tohto roku hrozno o 22 dní skôr ako roku 2023, že sa vína tohto ročníku javia také tenšie v chuti. Ak by sa tieto skutočnosti potvrdzovali, tak macerácia hrozna, dobre zvládnutá, by tohto roku mala teda veľký význam a bolo by sa na ňu treba pri spracovaní hrozna zamerať.
O odkalovaní mužstvu, ošetrení mladých vín sa budeme rozprávať na budúce. Prišiel ten slávnostný deň. Celý rok sme sa snažili, pracovali sme vo svojich vinohradoch a dneska nadišiel deň oberačky. Tak, jak som spomínal v poslednom videopríspevku, do škopkov pred zahájením oberačky dávam pyrosiličitan. Mám 100 gramový pyrosiličitan, ktorý, keďže predpokladám, že bude úroda hrozna okolo 1000 kg hrozna, tak do každého škopku na spodok rozptýlim týchto 100 gramov, čiže 10 gramov na 100 kg hrozna, čiže na 1000 kg hrozna. A toto, aby do spodku, aby ten muž, ktorý popraská z bobúla steče do spodku škopka, nenaoxidoval. Čiže zahajujeme oberačku a veľmi sa teším, lebo ja oberačku pokladám za spoločenskú udalosť, kde sa zíde momentálne nás 14 priateľov, ktorí to slávnostne prežívame, dáme nejaký štamprlík, popijeme, pokecáme, zabávame sa, po oberačke si dobre zajeme a potom sa venujeme ďalším záležitostiam pri spracovaní hrozna. Takže konečne po dlhom snažení máme oberačku hrozna a už dá sa povedať, že už hrozno by nemalo byť ohrozené a keď ho spracujeme, už bude v našich súdoch. Je to silák každého vinára, ako zvládneme výrobu vína a verím, že ho zvládnem dobre. Dôsledky nadmerných zrážok v poslednom období sa prejavujú. Vidíme, začína sa objavovať hniloba. Není to všade, ale na niektorých koreňoch práve tento je taký, že sa tá hniloba objavuje. Čiže termín oberačiek bol stanovený správne, nie len na základe pH cukornatosti, ale aj z toho zdravotného stavu, lebo ojedinele sa začína objavovať táto hniloba. V prípade ďalších zrážok by sa hniloba veľmi rýchlo rozšírila do celého vinohradu. Zatiaľ som so stavom hrozna, ktorý oberáme, veľmi spokojný a aj tempo oberačiek je výborné, je nás 14 ľudí, 16 ľudí aj to, čo vynášajú, čiže práca nám rýchlo ubúda. Je to pekná spoločenská udalosť. Pekná, veľmi spokojný. Aj hrozné je pekné, aj keď dostalo troška ľadovcu, ale je pekné. Čiže oplatilo sa robiť. Mletie hrozná sme si spomínali v poslednom videu, kde sme uvádzali výhody jednotlivých mlynčekov, ktoré ako sú. V tomto prípade mám mlynček, ktorý najprv odstrapinuje, potom mele. Hrozno je už v mlynčeku nasypané, spúšťame ho a v porade prečerpávané týmto mlynčekom do lisku.
Prípravky, ktoré používam na odkalovanie muštu, je seporit. Seporitom si zarobím na 600 gramov seporitu na jednu nádrž 600 litrov. Dávam 100 gramov seporitu na 100 litrov muštu. Tu mám zarobený od včerajšku. Pravidelne som ho premiešal, 3-krát som už premiešal, teda 4. krát. Čiže je veľmi dobre rozrobený, ktorý bude postupne pridávať sem podlis, jak sa zhromaždí mušt. A tu mám moc gelatinu, ktoré dávam 80 ml na 1 hektoliter. Takisto mám tu odmerný valec, pomocou ktorého si to budem dávkovať. Čiže na 480 približne 500 ml moc gelatiny priebežne dám do muštu a prečerpám to do jednej 600 litrovej nádrže. A takto budem postupovať do ďalších nádrží, lebo predpokladám, že tohto roku teraz pracujeme asi približne do 2000 kg hrozna, čo by mohlo byť zhruba 1500 litrov muštu. Seporit, seporit, 150 ml želatiny, doplním ešte trocha muštu a keď bude skoro plná táto vaňa, čo je zhruba takých 150 litrov, prečerpáme do nádrží a pokračujeme ďalším muštom. Hovorí sa, že v pote práce to budeš dorábať svoje vínko. A ja sa v pote, dneska je teplúčko, pekný čas, obrali sme svoju úrodu hrozna, je zomlata, môžem povedať s radosťou, že oproti roku 2023 je nárast úrody vyše 60%, dá sa povedať skoro 70%. Je to veľmi potešujúce a čo sa týka množstva, hrozna, som veľmi spokojný, dostal som sa na bežnú úroveň, ako mal v predchádzajúcich rokoch, zhruba z tých 10 árov vinohradu. Moja úroda sa pohybuje okolo 10 metrov hrozna. Čiže veľmi spokojný som na výrobu akvasného vína, je to veľmi dobrá surovina. Za chvíľu budeme merať ešte cukrovnatosť, odhadujem, že bude sa pohybovať cez 18 stupňov normalizovaného muštomeru. Hrozno bolo zdravé, aj oberači ma pochválili, že mám pekné zdravé hrozno. Aj minulý rok bolo pekný, aj tento rok je pekný, takže surovina je to dobrá, takže za chvíľu pristúpim s tým k lisovaniu hrozna a budem pokračovať v pracovaní hrozna tohto roku. Som veľmi rád, že tento rok dopadol tak, aj napriek tomu, že sme mali ľadovec a iné nešťastia, ktoré postihli nás vinohradníkov počas roku. Niektorí mali mrazy, niektorí odolávali silnému tlaku, predovšetkým mučnatky. No a hrozno teraz sa blížilo, ktorý niektorí dostali teraz na konci ľadovec, ohrozovali hniloby, je to veľmi aktuálne. Ja som tomu všetkému odolal, takže teším sa na to, že pracujeme túto surovinu a bude to dobré víno.